Ľudia, práve sme sa vydali hľadať veľmi... To čo bolo, kámo? Hľadáme jednu veľmi známu a veľmi mystickú bytosť, ktorá sa volá Rake. A nie len to. Hľadáme tu aj legendárneho medveďa. Kámo, ale zatiaľ dáme pauzu a keď čo uvidíme, pokračujeme, OK? Práve sme vyvolávali Skinwalkera a tá čo búchalo, takže skúsim to ešte raz. Skinwalker, Skinwalker, Skinwalker. Ticho. Myslíte si, že existuje? Ticho. Tak zatiaľ nič nevidie. No. Zatiaľ dáme pauzu, dobre? Takže ľudia, skúsame ešte raz. Skinwalker, Skinwalker, Skinwalker.